Tak ja sa nezmôžem na nič iné, len ten dešťak neveľký. Ja súhlasím, no ako dobre, ale tak ani moc ne. Podľa mňa, teda veľmi tlačím na chvíľu, tam ten chlap na mňa nezašiel. Sa vystráda nesmíha. To som absolútne nepačil. Ja si poviem, že to by som neposlal s tou vládu. Ale ja som bola zachrýpnutá, ja som bola chorá. Tak. Nemôžem ešte raz? Pomočíme. Kašli na to, to som už napočil. Lekali svoje sokovia, alebo čo?